Občianske združenie Rubín pripravilo pre svojich členov 1. decembra v spoločenskej sále obce vianočné posedenie. Záujem zo strany členov bol vysoký, sála bola obsadená do posledného miesta. Občianske združenie Rubín organizuje pre svojich členov rôzne programy po celý rok, o ktoré je veľký záujem. Aj na dnešné posedenie si priaznivci ľudovej hudby a spevu prišli na svoje. Vystúpia folklórna skupina Močenčanka, po nej pani Papová nám predniesie báseň, potom vystúpi spevácka skupina Zubovanka a po nej vystúpi skupina Močenskí speváci. Pri príchode dostali všetci členovia združenia praktické darčeky. Sme radi, že môžeme takéto niečo zorganizovať, pretože je to vianočná atmosféra, ľudia sú zvyknutí a na obdarenie a na darčeky, takže pri tejto príležitosti dávame aj darček a tešíme sa. Za každú účasť sa tešíme a oni sa tešia, že môžu prísť. Vedenie združenia už má predstavy o programe pre svojich členov na budúci rok. Pripravujeme tiež tie rekondičné pobyty, tak ako sme už zvyknutí. Chceli by sme Deň zdravia trošku tak viac inak obnoviť, aby sme mali väčšiu účasť. Súčasťou programu boli aj gratulácie jubilantom a darček, ktorý im odovzdal zástupca starostu Peter Sýkora. Táto sobota bola nabitá programom, pretože Rubín mal vianočné stretnutie, takisto farnosť a obec išla do Mariacelu, takže starosta obce a pán farár pozdravili z Mariacelu účastníkov tohto podujatia a poďakovali za všetko, čo pre obec a pre farnosť urobili. Ja tiež som chcel poďakovať Rubínu, pretože skutočne je ich cítiť v tejto dedine. Pomáhajú pri Míle pre mamu, pri festivale Gorazdov močenok, pri rôznych podujatiach, ktoré tu v obci máme. Takže som rád, že táto organizácia pôsobí ďalej. Tešíme sa na ďalšie podujatie, ktoré pre obec pripravia. Pre televíziu Močenok, Kristýna Hipová.